tebe netreba. He, vidíš, že netreba. A tak niečo bude, že susem, že takto prepadne, tak vždycky mu sa snáši. Tak ešte ho odsúči. No a ideme, hop! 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 Počkaj, nech sa... Počkaj, nemám... Potom ide viac dopredu. Tam je to veľmi dobré. Sa predbiehajú. A padluj teraz. Hop! No a teraz idem ja dopredu.